Dámy a pánové, dobrý den a vítejte na setkání v Moravskom Lieskovom v domově stromů, domov stromov SK. Ludováš. Ďakujem, že sme sa tu stretli a ďakujem, že ste vy všetci tu prišli. Je to úžasný, je vás tady spousta, vy to nevidíte, možná pak uvidíte nějaký záběr ze zadu, ale je nás tady tak, já bych řekl třeba 50, takže úžasná účast a ono by šlo povídat o stromech tady celý víkend, ale pojďme teď dát hodinku meruňkám, co má meruňka ráda, co nemá ráda, povíme si o řezu potom, řekneme si o výživě, ale zahájíme tohle video tím, že se podíváme na ty základní chyby. On je jiný přístup v tom, co děláte a můžete dělat na zahradě a jiný v tom, co intenzivní ovocnáři můžou, ale nestíhají dělat v těch sadech. A my dneska to povídání zaměříme na ty vaše zahrady, kde těch stromků máte pár a o ty meruňky jste schopný se průběžně starat. Tak když to vememe podle toho stromu. Vidíte spoustu vad v kmeni. Ta primární infekce je vždycky mononioza a potom sekundární infekce a případně terciální infekce. A když se podíváte do všech těch problematických míst na té meruňce, vždycky tam najdete malou, tvrdou, mrtvou větvičku. A to proto, že tím plodonošem ta mononioza prorostla až do té kosterní větve. Monolie je potvora, která až to rozkvete, přistane z těch mumifikovaných plodů, což je jedna z těch hlavních chyb na těch zahradách. Nechat si na těch peckovinách, Ludo tamhle sebral před chvilkou poslední mandloň, jedinou mumii. A takováhle jedna mumie má v sobě, a teď pozor a nekecám, biliony konidí, který se potom rozšířejí po té zahradě a nejsou to jako jednotky metrů. Největší infekce samozřejmě přímo v tom stromu, ale jsou to stovky metrů po větru, kam ona dolítne. A jedna takováhle pecka, jedna takováhle mumie monojová vám nakazí celou zahradu. No ona přistane v tom květu a potom přes tu bliznu a pak se prožírá dál a dál a dál a ta větvička vám vadne. No a ta chyba je neodstranit to včas. Ona prorůstá celkem rychle a je to odrůda od odrůdy a dostaneme se potom k řezům a co všecko se stává v místě řezů a jedna z těch reakcí toho stromu je zvýšení obsahu fenolických látek, že neproroste třeba tak hluboko do toho stromu, ale často to znamená, že vám odjede čtvrtka stromu. Je to jenom proto, že tady to začalo a nestříhlo se to včas. Takže první zásadní chyba, nechat si ještě dneska na těch stromech ty monoliové mumie. Druhá chyba, když to potom začne vadnout, jak kytka ve váze, co nemá vodu a postupuje to vadnutí dál a dál, není to nikdy nic jiného než infekce. Prorůstání monoliózy. Ten řez patří o 5 až 10 cm dál. Ta houba prorůstá rychlejc, než stíhá větvička nebo ty její listy vadnout. No a pokud přijdete k tomu stromu na chalupu a máte tohle celý zvadlý, pak ten řez patří až sem a vždycky koukejte, že to dřevo v tom řezu je zdravý. A když jsme u tohohle stromu, výmlatky, některé ty podnožina jsou háklivější než jiný. Toto je konkrétne myrobalán. Myrobalán si zvolte iba vtedy, v tom prípade krajnom, keď vám nič nerastie. To znamená, že máte takú tú žltú, kamenitú pôdu, v ktorej sa fakt nedarí iným ovocným stromom a vtedy choďte do myrobalánu. Myrobalán má tendenciu podrastať, veľmi významnú, ale ešte jednu vec má myrobalán, že nám dlho udržuje vegetačné obdobie. To znamená, ešte v októbri bývajú listy zelené na marhuliach a potom tie marhule sa nepripravia na zimu dostatočne skoro. Keď myrobalán, tak aspoň myrobalán 29C, zapamätáte si? Iba 29 si zapamätajte. To je označenie myrobalánu, ktorý nepodrastá. To je vegetatívne rozmnožovaný in vitro myrobalán. Dobre, taký 29 si zapamätajte, C, myrobalán, ten nepodrastá, alebo minimálne. Ale ak máte možnosť, tak si vyberte marhulu do ľahšej pôdy na marhulovom semenáči, do ľahkej pôdy, takej, že máte ako viac piesku, viac vzduchu. A do ťažkej pôdy si vyberte marhulu na slivke. A môže to byť slivka ringlota, môže to byť slivka okruhlička, môže to byť slivka belica, biela. To sa píše v starých knihách, že to bol najlepší podpík pre marhule, belice. Viete si ich sami dopestovať, že to napcháte do záhrady a potom naočkujete.
Alebo si vyberáte duránziový podpník, alebo ten okruhlicový, teda rovná sa San Julien. Dobre? Do ťažších pôd slivka, do ľahších marhulový semenáč. Tie budú vždycky menej podrastať ako Mirobalán. Mirobalán bude rásť úplne všade, v najhorších pôdach, ale má tú nevýhodu. My to robíme tak, že v kvetnu, v máji prídeme a vytrháme to rukami, ten podrastajúci podpník, pretože ako náhle už to nestihnete a idete nožnicami do toho, tak vy vlastne do toho koreňového krčku, ktoré je také nervové centrum stromu, hypokotyl, koreňový krčok, tak vy do toho ždibrete nožnicami a robíte tam ránky, ktoré vedia veľmi znížiť životnosť tých marhul, lebo vy tam stále ždibráte do toho a ono sa to nikdy nezahojí a vždycky, keď to odstrihnete, tak tam zostane taká petočka a z tej petočky vám vyrází nie jeden, ale ďalšie 3. To je ako tá rozprávka o tom drakovi, viete, že vlastne s drakom sa musíte skamarádiť alebo ujsť od neho, lebo ak mu budete odtínať hlavy, tak jemu budú dorastať tie hlavy viac a viac. Prepač. Ne, v pořádku, je to jedna z těch základních chyb, šahnout si pro meruňku v zahradnictví, jenom proto, že má na obrázku krásný červený ovoce, že jo, zná tu svoji zahradu, tu půdu a podle Podpník toho si vybrat. vybrat podnož, No, to je podnož. prostě zásadní. No a když jsme tady dole, u toho, na té bázi toho kmene, co já potkávám úplně všude na těch zahradách, tak jsou rozsekaný báze těch kmenů. No. Děje se to nejenom na zahradách, ale už v těch školkách. Tady ne. Ale stane sa, vyhadzujeme veľa Ale stromčekov. vyhazujete to. Ja to tak vravím, že keby spočítame všetky stromčeky, ktoré môj kolega oškre traktorom, tak každý rok môžeme kúpiť jeden nový malý traktor. Za tí stromčeky, vážne. A ešte, prepáč, ja som vás varoval všetkých, že čo s tým, keď už je to takéto. Nevycvakávajte to na tej báze. Neždibrite do toho, ale normálne cez leto, nie na jar, cez leto, ako keď strihate živý plot plotostrihom, správte z toho taký hríbik. A to aj nová arboristika moderná hovorí, že aj lípy, keď stále obrážajú z koreňa, tak sa to nesmie vystrihávať, ale musí sa robiť taký živý plot okolo, pretože to je také ochrana, taká nárazníková zóna proti tým hubám, ako keby ste ždibrali do toho koreňa, do toho koreňového krčka. Vy to tam radšej, viem, že to není pekné, ale radšej z toho robte taký živý plotík. Plotostrihom, ale vždy zazelená. Lebo to, čo chcete obmedziť v raste, rešte zazelená v listoch, lebo berete listy, fotosyntézu. A to, čo chcete podporiť v bujnosti, rešte v neolistenom stave. To je základná logika rezu. A lepší k tomu vůbec jako nedojít. Když už, a teď vrátím se zpátky k těm poškozením těm kmenů. Sekačka, lopatka, jo, při výsadbě. Klepnu do toho tou lopatou. Nezraňovat. A potom u těch starších stromů to obrytí, aby tam nebyla ta konkurence, voda, živiny, tak pokud to mám obrytý a vidím tam v tom kontrastu hned ten zelený lísteček toho výmlatku, tak můžu a vyloupnu ho ještě za zelená a nemusím potom vytvářet živý ploty pod mirobalánovými stromama, protože to tam prostě nenechám narůst. Ak sa dá, tak si predstavte, že ovocinárstvo tu naše stredoeurópske už nie je stredoeurópske, ale je to ovocinárstvo balkánske, viac mediteránne. Teraz choďte na dovolenku do Chorvátska, alebo kde chodíte, do Čiernej hory, do Albánska a predstavte si, ako tam tí starí ľudia, tí olivovníky okopávajú a tí kamene tam ukladajú do takých tých polmesiacov, že? Aby zadržali vodu. A aj u nás už sa prestáva pestovať v zatrávnení a ukladajú sa ku stromom kamene a štiepka alebo slama, seno. Ochráni to strom pred zničením kmeňa, kosačka, ale zároveň napríklad pod kameňmi sa zráža voda, ktorá sa vracia naspäť a odráža slniečko, ktoré páli pôdu a vieme, ako cez leto rozpraská pôda. No my musíme udržiavať fakt buď slamu, štiepku, vždycky pod okvap koruny, nesmie rásť tráva, lebo tráva a drny trávne, trávno-bylinné, vedia vypiť pokojne aj 300, aj 400 mm zrážok počas vegetácie. Si Ale pozor, spousta lidí slyší štěpka a vlastně přemýšlí textilie. Jo? To je všechno špatně. Jo? Pořád pracujete s tím, aby tam byl ten biom pod tím stromem a nikdy pod to nedávat nic, no to vyhrabe až do hlíny, nepatří tam nic, tam musí být živá půda, žížaly, mikrobiom pod tím stromem. Pokud dáte pod tu štěpku textílii, tak ten strom bude vyrůstat v mrtvý hlíně.
je to tak, pod stromom má byť pôda ako v lese. To znamená voňavá po hubách a hlavne by mala mať takú štruktúru, ako sa robí mrvenička nakysnutý koláč. Poznáte tú mrveničku? Alebo dokonca, ako je ten krtkov dort. A to není teraz nejaká rozprávka, to je pôdna mikrobiológia, pretože aktinomycéty, to je jedno, že čo to je, ale žije to v pôde, vytvárajú takú tú drobkovitú štruktúru a vďaka tým pôdnym breberkám, tým mikroorganizmom, vlastne sú stromy v dobrej imunite, vitalite, pretože oni im odovzdávajú informácie na báze chemických molekúl, že aby boli fit, aby boli zdravé. Zdravá pôda, zdravší strom. A to súvisí. A není to len nejaká ezoterika, ale je to fakt potvrdené vedecky. Dokonca vy v Čechách na Morave máte veľkého odborníka, doktora Záhoru, ktorý tu príde do Sýpky budúci piatok a bude práve o pôdnej mikrobiote mať skvelú prednášku. Takže odporúčam jeho My jsme si o tom povídali v jednom z minulých setkání a videí, co vlastně dělá měď pod tím stromem, co tam všecko jako hubí, ale on úplně stejně funguje i dusík a fosfor z průmyslových hnojiv. To je proto, nebo jeden z důvodů, proč vlastně ani já, ani ty, za prvý chemie nic, ale ani průmyslový hnojiva nic. Sypte pod ten strom NPK lopatkou a rozmazlíte ty kořeny. Oni nebudou chtít vytvářet ty vztahy s těma houbama, aby se dostali k těm živinám. Tam probíhá velmi čilý obchod. Jo? Já mám cukry, protože mám fotosyntézu, oni nemají listy, ale umějí rozebírat organický materiál pod stromem a pokud já tam budu sypat fosfor draslík, tak tam sice mám ten půdní život, ale není to propojený s tím kořenem. Jo? Takže jedna z těch chyb, samozřejmě chyba ve výživě, jo? Sypat NPK do trávníku, no úplný nesmysl. Trávník tam nemá co dělat, NPK tam nemá co dělat. Navíc dusík, velký téma. Dávat merunce, dusík, ten rychlej dusík. A je vlastně úplně jedno, jestli to je dusík ve formě NPK, anebo dusík amoniakální. Jo, když jsme řešili hnůj a výživu a kompost, tak kompost je skvělej. Hnůj je skvělej, jakýkoliv, ale ne ten pročúranej. Močůvka je problém. Je jedno, jestli to je kráva, ovce, kůň, králík, ale musí to být trus a sláma. Trus, sláma, seno z podžlabu. Tak ja by som sa, že povedal by som vám niečo o týchto konárikoch. Tieto konáriky sú konáriky jednoročné, to znamená narástli za vegetačné obdobie 25 za leto. A treba povedať, že veľa marhul, ale celkovo ako peckoviny, kôstkoviny, keď sa zasadia a nespraví sa správny, dostatočne hlboký rez po výsadbe a nehajú sa v zatrávnení, tak spravia úplne kratučké prírastky. Poznáte to broskyne, ktoré ste si zasadili, hneď zakvitli, zaplodili a prežili tak 3, 4, maximálne 7 rokov. A kľúčom k vypestovaniu silného stromu, ktorý istým spôsobom dokáže prežiť aj tlaky infekcie moniliózy, tak je silné zdravé drevo, pretože toto silné zdravé drevo je plné listov a listy znamenajú veľa fotosyntézy, dostatok cukrov a všetkých tých obranných látok. A aj keď chytí ten strom moniliózu, pozasychajú tu časti, zničia sa tu niektoré časti, tak stále má dosť veľa obranných látok, aby tá marhula aj s takýmto poškodením vedela tu fungovať, a teraz nepreženiem, aj 20 rokov. Aj 20 rokov. Kto si by čakal, že poviem, že 50, že? Nie je to. Áno, pravda, že? Ja som sadila broskyňu, keď bola Pardon, ja vám dám mikrofón. dcera mala rok a tá marhula má 42 rokov. Teraz na jar 42 rokov máme poschodovú chalupu a tá broskyňa či marhula je už až nad chalupu. A máme ju zasadenú vedľa studne. Áno. Tak myslím si, že potrebuje moc vlahy, že z tej studne berie vlahu, tak asi preto má toľko rokov a stále plodí. No, 41 rokov má. No. Áno, tuto sme vlastne nedaleko Nového Mesta nad Váhom a Nové Mesto nad Váhom, ako si spomínate, alebo ste počuli, tu sa predávali popri ceste pravidelne marhule. Toto bolo úplne typické, že na tejto ceste bolo x ľudí, ktorí predávali marhule. No,
Dubodiely, no. Tak vy to poznáte, jak sa v Novom Meste marhule. A vo vnútroblokoch domov a bytoviek sú v Novom Meste 90 až 100-ročné marhule. Veľmi staručké marhule a pripisujeme to tomu. Samozrejme, výborne vyhovuje vnútroblok mnohým stromom. Úžasné, využívať mikroklimu. Napríklad, teraz máme vedľa domu, pred oknami až do okien, No. sa nám to tlačí, tam to má závetrie a myslím si, že... Je to skvelé to využiť. Napríklad doma som si zasadil broskyňu, ktorá trpí kaderavitosti, kučeravitosťou. Som si ju nasadil úplne k domu a ešte aj akoby tá strecha nedovoluje, aby ten strom broskyňový sa ovlhčil a tým pádom nedostane tafrínu, kučeravitosť, kaderavitosť. Jak rajčata. Takže nebojte sa sadiť k domom ovocné stromy, nepoškodia vám ani fasádu, ani korene nezalezú vám do otoku. Proste tie korene krásne obchádzajú dom, dokonca vysušujú dom. Mám to dokázané. 2 orechy, bývam v takom storočnom hlinenom takej stodolke s rodinou a krásne vysušujú tú stavbu tie orechy. Samozrejme musím okvapiť, čistiť pravidelne, ale saďte meruňky, broskvoniek, doulone, saďte zimné hrušky, saďte vyslovene k fasáde, aby sa nabili energiou a aby zbytočne neomokali dažďom. Obrovská výhoda toho sázení domů, sám mám 2 takovýhle meruňky vedle okna do špajzu. Mám tam 2 dřevěné latě na té fasádě a když potom jdou mrazy, tak tam přitluču se šívačkou textilní, netkanou textily kolem těch meruněk, otevřu okno do baráku a jsou to stromy, které nezmrznou. Ale ta meruňka na té jižní stěně u těch domů, to je úžasný. Ale zase volte správný podnože, ať to nemusíte pořád. Ale vrátim sa ešte k tomuto letorastu. Ten letorast má takú vitalitu dáva tomu stromu, že aj keď je napadnutý infekciou alebo sa mu nejako nedarí, dokáže vďaka tej nadmernej listovej ploche vydržať. V praxi to znamená vybrať si kvalitný stromek na kvalitné miesto, postarať sa o pôdu a robiť jarný rez na to, aby sme vlastne nedovolili tým kôstkovinám, peckovinám plodiť po celej dĺžke, pretože všimnite si, keď necháte po celej dĺžke plodiť, kvitnúť, tak oni sa vlastne veľmi unavia a nedokážu rásť, nedokážu vlastne obraziť silnými výhonmi. Oni sa za 3 až 5 rokov úplne unavia, tie stromky, a preto je dôležité v mladosti urobiť to skrátenie na mieste, kde chceme rast. Predstavte si, vy keď pretnete dráhu rastu, pretnete nožnicami, tak vy vlastne vyprovokujete púčiky, pupene listové. A čo je s pupeňou listových? No predsa nové, mladé, silné drevo. Takže vy nemôžete akoby očakávať tú 100% plodnosť, lebo to znamená, že totálne vyťažíte ten strom, veľmi rýchlo sa unaví. To máte ako so zamestnancami. Tiež im nemôžete absolútne veľa naložiť, lebo za 2 roky vymenia prácu, vyhoria. Takže aj stromy sú len ľudia. Co je potřeba k tomu řezu ještě říct? Za prvý dochází k tomu zpevnění. Každý ten řez v tom stromu znamená zpevnit tu konstrukci. Pak se vám to neohýbá pod tím kořenem. Pod tou teda toho ovoce. A co se děje dál? Získám další vyklonění. Můžu stříhat na spodní pupe nebo o jeden vejš a udělat si taky ty placatý meruňky, ale co drží ovoce, neohýbají se. Ale to důležitý pro zdravotní stav toho stromu a pro boj toho stromu, té meruňky konkrétně s mononiózou, v každém místě toho řezu dochází ke stresu. A pokud řežu ve správném termínu a ten strom už se umí nejenom zahájit hojení těch ran, no, to znamená zasychání těch vodivých pletiv a aktivaci tady a tvorbu těch kolusových pletiv, ale umí taky zároveň tam ukládat fenolické látky, vytvářet tam ty fenolické bariéry a to umí i s listama. Ty to ještě neumí. Na to potřebuje cukry, no, hlavně. A on ten strom má nějaký cukry v parenchymu, má nějaký cukry v kořenech, ale to nejsou cukry určený pro boj s mononiózou, pro ukládání, pro nějakou ochranu těch rán. To je všecko pro květy. To je pro bliznu, to je pro pyl, to je pro nektar. A až teprve s těma listama má dost cukru na to, aby syntetizoval ty fenolické látky pro tvorbu těch fenolických bariér. V každém řezu je úžasná bariéra proti prorůstání mononiózy. A někde vidíte, že vám to sežere čtvrtku stromu a někde se to zastaví u některého z těch řezů.
Vlastne je to taká trošičku schizofrénia teraz, že každý rez je vstupnou bránou pre infekciu, že? Pre hubovú, pre bakteriálnu. Tak si povieme, že nebudeme rezať. Lenže tie meruňky sú 10 000 ročia šľachtené na to, aby brutálne plodili. A vlastne tá plodnosť ich zničí. Že oni tak strašne budú plodiť, vidíte, keď to nezakrátime, že tak je tá plodnosť enormná, že oni všetku svoju životnú energiu pustia do plodov a im nezostane nárast. Tak my musíme nájsť balans, zlatú strednú cestu medzi rezom a plodnosťou a nerezom. A samozrejme, čo mi okamžite trkne do oka, je táto rezná rana, ktorú pokladám za úplne nevhodnú pre takéto stromy. Vidíte, to je proste rezná rana na základnej dráhe, základnej kostre, lebo toto je základná kostra, vidíte. A tu v podstate dochádza k infekcii pletív, k infikovaniu pletív, ktoré v podstate majú byť nosné pre ten strom. Toto je úplne v pohode. Toto je úplne v pohode. Toto je úplne v pohode. Ale takéto rany na základnej kostre sú fakt zlé. Toto je ešte priateľné, lebo to má 1,5 cm, ale ak už to má nad 2, nad 3 cm, tak to je zarobené na problém. Takže naozaj, keby som mal povedať, že ktorý druh ovocných drevín je najnáročnejší na rez, tak je to jednoznačne marhula, pretože tá vám neodpustí žiadne zatrhnutie, neodpustí vám tú pupilku, neodpustí vám zlý termín. Ako vravel Karel, ten termín je rozhodujúci. Takže naozaj neorezávame marhule v auguste, septembri, oktobri, novembri, decembri, januári, tedy proste sa ukladajú na spánok, spia proste, ale počkáme skutočne až na jar, keď začne prúdiť v nich energia miazga. Takže... Já bych počkal ještě o kus dál, jo? Možná k těm termínům. Jo? Rozdělíme to na nějaké období. Dormance, rašení, kvetení bez listů, kvetení s listama, po odkvětu plný olistění a období té nejbujnější vegetace, toho růstu. Z začátku budeme začínat tím podzimem, nevhodný. Zima, nevhodný. Předjaří. Ten strom je schopný zahájit hojení těch ran, pomalu vytvářet ten kalus, pomalu vysychat ty cévní svazky, pomalinku, ale pomalinku. A musíme se o tom, že je hojení těch rán a obrana těch rán před tou infekcí. To jsou dva úplně odlišné termíny. A i když ten strom v tuhletu chvíli bychom šli stříhat, ano, on zahájí to zasychání těch rán, pomalu začne zahajovat tvorbu těch kalusových pletiv, ale nedochází k tvorbě fenolu. Na to potřebuje cukry. No a na to se vám vyprdne, protože potřebuje cukry teď pro tohleto, pro to svoje rozmnožování. To je jeho hlavní úkol. A až teprve s těma střapcema tady na konci těch větví, tak teprve potom s tou fotosyntézou on vyrábí nový cukry. A tady z těch cukrů potom je schopný syntetizovat fenolické látky pro aktivní obranu v těch řezech. A potom je schopný se v těch řezech bránit, nejenom hojit. Takže ten ideální termín, a teď to rozdělím na mladý stromy a starý plodný stromy. Těch mladých stromů architektura vždycky na prvním místě, ale meruňka je ten nejposlušnější strom ze všech ovocných stromů. Cokoliv po ní chcete, kamkoliv ji chcete ohnout podle okapu. Za jednu sezónu je tady o 90 stupňů a takhle je o 90 stupňů skloněná. Posloucháme slovo. Výchova, taky s ní počkejte. U meruněk není kam spěchat. Krásně vám po každém řezu obrazí a můžete stříhnout do tohohle dřeva a obrazí vám, a když potom víte, jak reaguje, je to, přesně víte, kudy to půjde. Přesně víte, jak to potom tvarovat dál. Takže čekat. Ale teď jsme u toho rašení listů na koncích těch loňských letorostů. To je začátek toho okna pro řez. Pro ten zdravý řez. Klidně ještě dál čekejte, protože v té době, kdy ten strom kvete, ho zajímá jenom to kvetení. Až si odkvete a bude zelený, pak má spoustu listů, má spoustu cukrů, má spoustu hormonů. A teď ta úroveň té schopnosti se bránit postupuje dál do toho května, toho června, že ideální termín pro starší stromy, klidně takovýhle stromy. Já si udělám 10 výchovných řezů tady, aby mi to dál pokračovalo, kudy já chci, aby to pokračovalo. A zpevnilo se, kde to chci mít zpevněný. Ale všechno ostatní, přelom, květen, červen,
ten strom je pak schopný tu ránu zavřít v řádu týdnů, úplně ji zavřít a do té zimy a do toho mokrého podzima ty rány jdou zavřený. Bavíme se o tom, že nedělám tohleto. Tohle se do zimy nezavře, ať to takhle říznete kdykoliv. Kúpite si marhulu alebo si dopestujete a väčšinou má také dva druhy konárikov, že? Jeden druh konárikov je taký nejaký tenší a druhý druh konárikov je taký pevnejší. Poznáte to? Pevnejší a tenší. Nezabudnite, že tieto tenké konáriky sú vzniknuté až v druhej miazge a z nich nepestujeme korunku. Nepestujeme z týchto tenúčkých, takže nerobíme to, že zopestujeme takto korunku v mladosti, takýmto spôsobom. To nerobíme. Pretože tie nie sú určené na záloženie korunky a ako povysadbový rez. Keď si kúpime marhulku, tak korunku zakladáme takýmto spôsobom. Strašné, že? Ide o to, že potrebujete výrazne zredukovať ten strom. Čím viac ho zredukujete po výsadbe, čím viac ho režete, tým on vytlačí z tých tých koreňov, čo mu zostali. Predstavte si, že 80% koreňov zostáva u nás v škôlkach a 20% koreňov vy ako zákazníci si odnášate. 20% koreňov. Takže tie korene, viete, ten plúh má 60 cm, čo vyorávame, všetko ostatné zostane v škôlke. Takže ten strom, ten koreň nedokáže utiahnuť tú korunku. Vy musíte spraviť úplne radikálny rez. Radikálny rez. A teraz otázka, že dokedy robíme, vy už ste tu ovocinári, tak budem trošku taký odbornejší, dobre? A pestovateľia. Dokedy robíme zakracovanie jednoročného dreva na strome, na mladej marhule? Nemôžeme to robiť na starých stromoch, to by bolo zbytočné. To by sme sa dostali do kategórie buď prútikári, alebo vidličkári. Prútikári robia rez za 3. púčikom a vidličkári rez za 5. púčikom. Ale to nikdy nerobme na strome, ktorý je plodný, veľký, mohutný. Ale na mladom strome, aby sme spevnili strom a zakorenili, tak robíme prvých 3 až 7 rokov rez zakracovaním jednoročného dreva. To, čo robíme tu, takto, ako sme to zakrátili. A to z toho dôvodu, aby mi spevnila kostra, riadne zmhutnela, aby sme nenechali dlhé šlahúdne, ktoré mi zaplodia, ohnú sa a stratíme vitalitu, bujnosť stromu. A zapamätajte si, robíme to do hrúbky lítka. Predstavte si, aké máte hrubé lítko a aký je ten kmienok, tak keď bude ten kmienok už hrubší ako vaše lítko, tak nerobte toto, ale robte, že vycvakávate celé časti. Že napríklad mi rastie nejaký konár a celý ho vycvaknite. Nikdy ho nezakracujte, dobre? Nerobte zakracovanie, odstraňujte celé časti. Už keď je ten strom hrubší ako lítko, dobre? Do lítka zakracujeme, aby spevnil a od lítka už nezakracujeme. Už robíme to, že dávame celé časti na konárový krúžok von. To zakrácení vždycky znamená tu metlu a vždycky znamená ten navazující řez, výběr z letorostů. A když bych to chtěl dělat úplně jako perfektně, tak první je ten řez, dokud zakracuje. Ten jarní, potom tam vznikne ta metlička, pak si udělám z kraje května výběr letorostů a pak si na konci května z kraje června udělám ještě šitý řez, ještě jedno zpevnění, tvorbu toho janského obrostu, který potom zvyšuje tú možnosť, že tá meruňka nezmrzne. A ako pestovať marhulu? V akom tvare meruňku? V akom tvare? No úplne najjednoduchší tvar je klasický tvar s kmienkom, so stredníkom a s kostrovými konármi. Tu vidíme 3 kostrové konáre a stredník a to je taká značka Ideál, ako vraví pán Urbánek. To je taká tá klasika proste. Ak by ste pestovali kotlovitú alebo dutú korunu pre marhule, tak by ste si riadne zavarili. By ste si znepríjemnili akoby to pestovanie, pretože ako to býva v spoločnosti, vždy chce byť niekto akoby líder a keď sú dvaja lídri, tak vlastne väčšinou dojde nejakému konfliktu. Ne vždycky, ale minule jo, dneska ne. Dojde nejakému konfliktu a preto vám odporúčam radšej mať ten strom s jedným lídrom, jedným stredníkom a ten strom tá situácia na strome sa upokojí. A to sa volá aj odborne, veľmi rád používaš odborné názvy, apikálna dominancia, proste dominancia toho jedného stredného, ten púšťa
tí hormóny, ako hormónov, tí auxíny, proste to je jedno, čo to znamená, mohol som si barščo vymysleť, že? A púšťa tí hormóny, a ktoré hovoria tým spodným konárom, že vy sa rozťahujte do svetla, nekonkurujte mi a viac ploďte, buďte viac plodné. A to je práve úlohou celej tej strednej, centrálnej časti toho stredníka, že on mi ten strom viac upokojuje. Vy keď spravíte kotlovitú korunu, dutu, tak tam vám vybieha viacero tých stredníkov, viacero stredníkov a to je veľmi výhodné pri pestovaní broskyň. Pretože broskyňa nám plodí na ročnom dreve, ale na ročnom dreve má kvalitnú úrodu. Na dvojročnom dreve ako sú mizerné broskyne. Ale pozor na ty terminály. No. Taky to, ať to nezní tak, že to můžu nechat tahnout. Když se podíváte tady, řez. Spevňovanie. Řez pořád, držet ho zkrátka, aby to zase s tou vrcholovou dominancí nepřehnalo. Áno, aby mohli spevniť tie kostrové konáre, aby oni mali nejakú šancu, lebo keby sme sa sústredili na terminál, tak nám vznikne tvar vretena s nie naozajstnými konármi, po ktorých vieme stúpať, ale po konároch, ktoré mi len plodia. To je tvar vretena, ktorý pokladám za najdokonalejší pre ovocné stromy. A teraz som zavaril, že? No tak... Teraz sa... To je druhé patro, druhé poschodie, ale ono je to zakrátené asi o metr ináč z vrchu. To je zakrátené, aby to spevnilo. No je to vždycky ten, který vrací ten strom zpátky do osy, protože nám jde o tu stabilitu, o tu souměrnost. No a práve, že tí staré marhule v tom novom meste, tí sú všetky krivé. Ja napríklad už nesadím rovno stromky. Ja proste takto stromky už nesadím. Proste som odmietol, no som sa zasekol, ja už sadím stromky ma nakrivo. Pretože veľmi mi vadí neustála potreba mať rovný stromek. Ja proste mám rád stromy krivé a tie staré stromy, spomeňte si na staré marhule starej krajine. Stará krajina, nie krajina z 80 rokov, ale ešte staršie krajiny. Všetky tí marhule sú takto krivé a pokrútené. Spomeňte si na staré hrušky, ale nie že hrušky, ktoré naši otcovia, ale naši dedovia sadili. To sú všetko na medziach krivé staré stromy, ešte keď sa zosunula nejak pôda. Ja som zistil, že najlepšie sa mi leze po krivých stromoch. Krivé stromy sú perfektne stabilné, pretože v dendrológii existuje, že reakčné drevo. Reakčné, že reaguje na ťah a tlak. Ihličnaté stromy to robia inak, listnaté inak. Ihličnané robia nábehy, listnaté si robia také zosilnenia, spevnenia na tej strane tlaku. A to je veľmi zaujímavé, že strom si vie perfektne to ťažisko vytvoriť, to je úžasné. A teraz sme v roku 2026 a krivé stromy, swing trees, sú už patentované. Je školka nemecká, Vandenberg Nursery, poznáte stromky, tak ako parádne za x, no proste drahé stromky, tak už my sme tam boli za nimi asi 2 mesiace dozadu a vravíme, že my také krivé pestujeme už 15 rokov. A on, ten majiteľ, pozor, že my to máme patentované, nie, že s tým prídete na trh. Dobre? Takže my sme kedysi nepoužívali bambusy v školke, tak sme mali strašne, ak si spomeniete, naši prví zákazníci, sme mali strašne krivé stromky. Všetci nám to vyčítali. A teraz je trend, že krivé stromky sú in, tak ako kedysi bol odpad viac kmene a teraz sú viac kmene drahé, viete. Viac kmene, tí brezy, muchovníky a tak ďalej, viac kmenné. Prepáč, to bola taká školkárska vsúka. Krivé stromy za mňa špička. Ja keby si mám vybrať terminál, tak ja si nevyberem ten, ako vraví, že vrátiť naspäť, ja si zoberiem ten krivý, lebo ja potom budem liesť. Aha. Nie ty. Pestujte marhule a nespoliehajte sa na to, že vám budú plodiť. Proste marhule je niečo také, ako si predstavte, že máte frajerku a proste neviete, či príde, nepríde, koho má, koho nemá, s kým spala. Proste marhula je úžasná, ale nespoliehajte sa na ňu, že bude. Dobre, to sa nemôžete. Keď je raz za 5 rokov marhula, tak urobte slávnosť marhulov, usúšte marhule, do pálenice zajednajte termín, urobte lekvár. My sme napríklad nasušili minulý rok Quantum marhul, sme usušili, je to úžasné, potom sme to dali ako do tepla, nech sa to pasteruje v tých pohároch, takže to nejdu do toho mole, neplesnivie to a podobne. A ja mám ročnú dceru, Grétku. A ona zožrala s prepáčením 5 tých pohárov a viete, koľko to je? To je vlastne 20% hmotnosti marhul, takže ja som vypočítal, že ona zožrala vyše 120 kg marhul za svoj rok vlastne.
A strašne to chutí, akože že ani hrušky nejak nechutia sušené, ale tí marhulky sú úplne bomby proste. Sušená marhula, to je nekonečne dobré. A samozrejme nesírená. Marhula nemá byť oranžová, marhula má byť hnedá po vysušení, hnedá, nesírená. A je to vitamínová bomba. Ale o tom, že jako marhule nemá plodit, nemusí každý rok, jak vám říká, ten, kdo jich má 200 tamhle různých odrůd na zahradě, no? Aby vždycky měl, jo? Tak a teraz ešte k tým takým trikom, k tým marketingovým reklamným trikom, že odolná, neskoro kvitnúca a rezistentná marhula. Proti monilioze. A proti monilioze. Blbosť. Neexistuje. Máme 200 odrôd marhul, reálne. 200 odrôd. Tvrdil som, že nejaký vynoslivý, že je odolný voči monilioze. Áno, bol pred 5 rokmi, 2 roky, teraz o 3 roky totálne páli monilia. Monilia je monilína, správne, monilína laxa. Je to proste huba, ktorá vstupuje cez tie kvetné lôžka, prerastá a každý rok je ten kmeň, ten monilíny iný a geograficky aj v čase iný. Ona mutuje. A tým pádom tie odrody, ktoré boli odolnejšie, už nie sú odolné. A tie, ktoré strašne, napríklad Veľkopavlovická, jak bola pálená, ale nám už 4 roky Veľkopavlovickú nepáli monilína. To je zaujímavé proste. 3 roky není spálená. Takže, a tá bola tak, bola vždy spálená. A harkoty, hargrandy, harlajny nepálila, aké sú brutálne spálené moniliózou. Takže nespoliehať sa a teraz, že prídu zákazníci. Chcem neskorú marhulu, aby mi nezmrzla. Blbosť. Pretože častokrát skoré marhule, napríklad gvardejský, to je taká marhula jak čerešňa. Normálne skorá, úplne so skorými čerešňami ju jeme úplne. A tá kvitne neskôr než ostatné. To je zaujímavé, že vôbec nesúvisí. A nejaké tie farbaly, Kyoto a podobne, čo neskoro dozrievajú, normálne kvitnú úplne bežne s marhulami. Že nesúvisí doba kvitnutia. Poznáme jablčko priesvitné letné, skoré, jánske. To kvitne medzi poslednými kvitne a medzi prvými dozrieva. To je také zaujímavé. A tiež tá odolnosť sa mení v čase. Veľmi sa mení v čase. Pro mě zajímavá informace, ten návrat vlastně třeba tý velkopavlovický, že to prolomení ty rezistence se děje vlastně jako pořád. Máte novou odrůdu, rezistentní, všichni ji chválejí za 5 let, všechno jinak, protože je to gen ku genu a protože nám patogeny mutujou. Mně se líbí ta myšlenka návrat veľkopavlovický. No, to je krásne, to je krásne. A tiež nenechajte sa nejako ovplyvniť tým, že povedia vám, že neskoro kvitne nejaká odroda. Ono to môže byť pravda, lenže sú odrody, nebudem ich menovať, lebo sú licenčné a niekoho by som sa mohol dotknúť. Sú to odrody, ktoré veľmi neskoro kvitnú, moderné, super vyšľachtené, marhul. Lenže, a nepovedia B. A to B je, že sú do intenzívneho pestovania, kde sa používa strašne veľa fungicídu v podobe napríklad medi. A prečo sa používa? Lebo oni nesmierne trpia nie že ani moniliou, ale rôznymi kôrovými nekrózami, ktoré majú väčšinou pôvod v organizme Pseudomonas, to je jedno, nemusíte si ho zapamätať, ale sú to také tie otvorené pošvy na tie rany také rany, rozchlapená kúra. A oni sú strašne sú akoby náchylné, že majú mäkké drevo. Takže tú marhulu pestujte veľa speciek z kôstok, pretože napríklad tá veľkopavlovická, ona sa historicky neočkovala. Preto máme tak veľa typov veľkopavlovickej, znojemskej, ananásky, maďarskej sú že desiatky a možno až 100 je typov maďarskej, ako maďarská najlepšia chuťovo gnóči, tá maďarská, to je najlepšia chuťovo marhula. Najlepšia, to je dokonalá explózia chuti. A ich sú desiatky typov, lebo sa neštepili. To znamená, oni sa len z peciek, z kôstok pichali a pestovali sa. A ešte poviem jednu takú kacírskú myšlienku, že ale to je naozaj ako pre takých voľnomyšlienkárov, ako som ja, takých oných progresívcov, že rozmýšľajme nad tým, či prestaneme pestovať marhule ako kmenné a skúsme sa zamyslieť, či by sa nedali pestovať ako kríky. No, že to ja všade šírim už. A skúsme sa zamyslieť, lebo predstavte si, pestujete marhulku, 4 roky, dokým zapestujete korunku krásnu, ukážkovú. 4 roky, krásna ukážková korunka. A čo keď vám
príde v 7. 8. roku taká zima alebo taká strašná monilióza, že vám úplne šlak trafí. Alebo viete, je tzv. Apoplexia marhul, mŕtvica. Že vám v 8. 9. roku takto spraví marhula, že? A vy ste 4 roky pestovali ten krásny kmienok, ste si to pižlali žabkou, no a rozumiete, že čo keby sme to pichli, tí kôstky, alebo nasadili také hrotiačiky a nehali to tak ako kry. To je myšlienka. Ja to nevravím, že to robte, ale že skúste nad tým uvažovať. Sa to podľa mňa len marhula iných kôstkových. Lebo napríklad tiež nám padla kôstka, myslím, že to bolo z višne. No. A ona zišla normálne... Krovina. Aha, tu máme krovitu, tu máme, ako to má vyzerať, no takto, pozrite sa. Krovitá višňa, ako ker. A skúste sa na bicykli choďte popri hrádzi a vyhodil dosi jablčko pred vami. Ako vyzerá tá jabloň? Ako ker. Choďte sa pozrieť do domoviny Jablone, Ťanšanu. To sú tie nebeské hory. Tam na Mongolsko sa ťahajú. Tam nad Pakistán. A tam je domovina. To je domovina Jablone. Jabloň Siverzová a jabloň Krovita, Pumila. Tak to sú domoviny jablone. Tam tie jablone nie sú akože stromy, to sú kry obrovské storočné. 150 ročné ako kry. Takže myslím si, že keď my dvaja sa stretneme v roku 2300 na takomto seminári, alebo ako to nazvať, že budeme hovoriť o krovitom ovocinárstve. Všetko ako kroviny. Jediný, co si dávejte pozor, abych vrátil zpátku plodnost v tom druhém roce toho keře. Když si necháte, ať už na stromě nebo na keři, zakvíst tu meruňku. V tomhle místě. To riziko, že si odpálíte celý ten strom monoliózou, je obrovský. Takže ten rok nespěchejte tak, jak Ludo říkala rychle, na tom keři. Dejte tomu ten rok navíc. A všechny ty květové pupeny v tomhletom prostoru si z té meruňky odstraňte. Když přijde monolióza sem, nahradím to odsaď. Mějte vždycky tu možnost cuknout někde hloubš, klidně na ten pahajot. Moje meruňka obzvlášť takhle mladá strašně ráda obráží a pak vás poslechne v tom tvarování, ale nesnažte se na těch stromech nebo keřích meruňkových plodit v tomhletom prostoru. A vemte nůžky a tohle patří pryč. Tohle je pro mě ještě jako na pomezí, tohle určitě ne. Jo. Nechci, aby obzvlášť u stromů, kde třeba nejsem u nich každý den, stromy na chalupě. A ty tam kvetou třeba, ja přijdu a štvrtka stromu pryč. No, ty si ale veľmi trpezlivý typ ovocinára. Ja teda nie, vôbec. Ja chcem okamžite ovocie, okamžite hneď. Máš 200. Čo sa dá. Preto si sadím aj také ovocie, ktoré sa dá jesť napríklad teraz. Napríklad minulý týždeň som sa výborne najedol zo stromu myšpuly. Oni počkali celú zimu, až doteraz som ich také krásne zjedol. Alebo napríklad kivička vás počkajú až do jary. Teraz sa dajú jesť kiwi. Alebo napríklad brusnice sme jedli u kamaráta minulý týždeň. Ale som veľmi nedočkavý a preto si sadím maliny. A maliny, ktoré plodia na letorastoch, poznáme ich ako stále plodiace alebo remontantné. Tak vy keď teraz zasadíte tú malinu, ona vám pekne začne rásť a ona vám začne kvitnúť na letoraste a vlastne už tento rok máte úrodu. Takže jahoda, malina, proste pre nedočkavých. Tak vám dám 100% radu na toto, ktorá bude 100% fungovať. Nie, musíme mať toľko veľa ovocia, že už aj vtáky sa obžerú. My to máme tak, že tu je taká čerešňa jedna, ktorá volá sa, že obetná, na ňu všetky škorce idú a ostatné nám ponechávajú. My máme aj obetnú, aj tu nás zožerú, aj 3 obetné. Ale drieň vám nikto nezožere. To nie. Drieň nie. Dokud není fermentovaný ve skle pekne ako oliva, že to pak sežere první návšteva. To je výborné, to je výborné, lebo drieň sa dá krásne fermentovať ako olivy. Drienkový likár je výborný a drienovica. Áno, a drienkový džem na palacinky, taký pikantný, vyvážený, výborný ako drieň. A drieň je jediný ovocný ker, teda dva ovocné kry, ktoré vám budú bohato plodiť, aj keď ich budete rezať kontúrovacím rezom. Viete, to je ako živý plod. Iba 2 kry existujú. Drieň, napríklad vo Valticko-Lednickom areáli, poznáte, tie živé ploty vás upútajú bohato plodné s drieňou, pretože drieň, na rozdiel od ostatného bobulového ovocia, kvitne a plodí pokojne aj na 20-ročnom dreve. Úplne starom dreve, to znamená vo vnútri. Keby ste tak orezali napríklad muchovník, tak by vôbec nezaplodil skoro. A drieň a druhý ovocný druh
môj obľúbený tiež ako všetky ostatné, je tis obyčajný. Pozor, kôstky nerozhrízať. Jedovaté, 10 kôstok zomriete. Dobre? Ale tisové oplodie je výborné. A ten vám bude plodiť bohato, aj keď ho budete takto rezať, ten tis. Ale nie je to pre každého. To asi nejedávate bežne, že? Tak, pojďme Ty zpátky červený. k meruňkám. A já dám možnost tady vám.